Ahojte kamaráti, dneska tu vítam nielen žienky, ale aj mužov. Idem sa nalíčiť, pretože chcem byť pekná, ale idem si urobiť taký jemný look, lebo mám však po obede lekcie a tak ďalej. No ale včera som počúvala zábavný podcast, v aute ja som sa tak smiala. Ja som sa tak smiala nahlas. Ja si hovorím, že ja to s tou mojou komunitou musím zazdieľať tento príbeh, lebo no, skoro som si cvrkla. Fakt som sa, normálne šoferujem a ja sa smejem nahlas, chápete to? Počula som teda podcast, španielský podcast a je to príbeh zo Zaragozy. Ja vám to musím vyzvoniť, proste to bola paráda. No a ženy, ktoré to zaujíma, tak sa môžu pozerať, ukážem nejaké iné produkty, ktoré som minule nepoužívala, sa naličíme. A chlapi, ktorí chcú len počúvať príbeh, nezaujíma ich make-up, tak si to kľudne dajte, ja neviem, na slúchatka. Upracte zatiaľ kuchyňu, že nie? To bude perfektné. No, takže, bola som ráno bežať, že mám mokré vlasy, lebo som sa osprchovala. Idem si teda urobiť tvár a hneď vám porozprávať ten príbeh. Baví sa, budete smiať, aj chalani teda. No, tak vypneme si najskôr vlasy. Mi to nešlo do tváre. Priatelia. A nebudem vás klamať. Zistila som to pred 2 minútami, ako sme začali nahrávať a hovorím, to vám musím povedať, lebo podľa mňa ja neviem, podľa mňa je to OK a podľa mňa je to... Kúkajte. Vidíte toto? Pozrite sa. Ja mám prvý šedivý vlas. Úplne prvý v živote. Taký malý punďo. A ja neviem, či to vidno, ale kúkajte. No, Petík, 44 rokov, tvoj prvý... To je pekné číslo, to si zapamätám. 44, prvý šedivý vlas som si našla. A... znamená, nechám si ho tam, nebudem ho trhať. Chudáka. Však ho máme radi. Znamená to múdrosť? Čo poviete? No, takže mám SPF, mám skincare, všetko. Dievčatá, vy viete, že toto mám rada, používam to ďalej, však lebo som to nedomíňala, tak to idem používať ďalej. Myslím, že si kúpim potom aj ďalšie. A kým si to nehovorím, tak vám začnem rozprávať ten príbeh. No, takže idem si ja včera do Marbei, pustím si podcast ako vždy a bolo to akože príbehy na taký štýl, že pravda, nepravda. Pamätáte si takú reláciu, že je to pravda alebo nepravda, hovorili tam vždycky príbehy. No a toto bola pravda a preto mi to prišlo ešte viac smiešno, lebo proste to bolo super. No, o čo ide? Už idem k jadru. Bavíme sa o meste Zaragoza. Zaragoza hore v Španielsku. A budeme sa baviť o veľmi čudnej lúpeži, hej, o veľmi čudnej krádeži. Takže, v Zaragoze je taký obchodík, no však je ich tam viacej, ale ten príbeh je o jednom obchode, inak stalo sa to v roku 2020. A sa budem zase smiať. No, ide o taký obchodík, kde predávajú, že sušené ovocie, ale aj raňajky si tam môžete dať len tak do ruky a kúpiť si nejaké sušienky a blbosti. No a jeden milý zlodejíček chcel vykradnúť kasu. Takže došiel do toho obchodíka, kde pracovali 2 ženy a teda vyhrožoval im nožom veľkým a zavrel ich do skladu. On nevedel, že v tom sklade sú ešte aj zadné dvere, ale to nevadí, hej? Proste zavrel tie zamestnankyne do skladu, inak oni mali ešte mobily. A on teda chcel vylúpiť kasu, ukradnúť proste hotovosť. No ale v tom vošla zákazníčka. No a on teda nechcel, aby bol nápadný, aby vedela, že on je zlodej. Pravdepodobne nechcel nikomu ublížiť, ja si myslím, že preto to urobil. No on sa tvaril, že zamestnanec. Takže... postavil sa normálne za pult, však on bol za tou kasou a vraví milej zákazničke, že čo si dá. Ideme na druhý krok. Ideme si dneska použiť, minule sme používali Clinique, dneska tento Wet n Wild, som vám povedala, neviem, čo som hovorila, ale tento Tinted pre suché plete, úplne super. Viete, aké je to dobré? Uvidíte. Poďme na to. Urobíme si malé ďubiky. No, takže postavil sa za tú kasu a pýta sa pani, čo si dáte? Pani si chcela dať 2 croissanty a croissány, toľko to si dám, nie viac.
2 croissany si chcela dať a zumo de naranja, to znamená pomerančový džús. No takže pán začal mačkať džús, dobre, asi psík mi ide domov, Maťko, otvoríš jej? No. Takže pán jej začal mačkať džús, pripravili jej tie croissany, dali to na tácku a pani sa pýta, že koľko platí. A keďže ona si v živote nerobil v takejto predajni, inak sa mi ťažko malo je rozpráva sústrediť. A tak je hovorí, že 2 eurá. Neviem, či to pani nebolo tiež smiešne, alebo aspoň záhadné, ale pravdepodobne bolo asi veľmi spokojná, hovorila si, že majú nejaké akcie. Takže ona si tam kľudne dala tie croissany, dala si tam džusík, si vypila, zaplatila 2 eurá a spokojne odišla. No a tento náš milovaný zlodíček pokračoval v tom, že sa snažil otvoriť tú kasu. Tá kasa bola veľmi dobre zabezpečená, takže sa mu to ani nepodarilo. Medzi tým tie dievčatá už zavolali políciu zo skladu, vyšli zadnými dverami a kým došli do predajne, dopredu opäť, tak zlodej sa zľakol, keďže nemal otvoriť tú kasu. Zobral si len zaúčtované 2 eurá, ktoré si v podstate odrobil a zdrhol. Ja som sa tak strašne smiala na tom, že vlastne, že ide urobiť lúpež a jediné, čo ukradne, sú 2 eurá za tie croissany a džús. No ale potom som si dohľadala teda aj ten príbeh a bola to teda pravda, tak ako aj hovorili. A chlapík mal 47 rokov, polícia ho potom aj našla a či ho odsúdila, to neviem, ale našli ho a zatkli ho teda. Takže to som vám chcela dneska povedať, lebo s týmto som sa chcela proste podeliť. Proste chcela, lebo mne to prišlo tak strašne smiešne. No, a pokračujeme v malovaní. Takže chlapci, vy kľudne choďte, už sa budeme iba babsky rozprávať. A my pokračujeme. Dievčatá, minule som vám ukazovala ten korektor, že nový od NYXu. Akože bol dobrý, hej, po celom dni vám hovorím teraz. Že bol dobrý, ale tento NARS je o mnoho lepší, ale ja vám neviem. Toto by ma zaujímalo, babi, dajte mi vedieť, že či používate korektor. Lebo ja rozmýšľam, že na čo to vlastne je. Že keď si dáte make-up vlastne pod očné okolie, možno to viac kryje, alebo čo, ja neviem, ale vždycky, keď proste aj použijem, a to nie používam nejaké make-upy, len tieto tinty, kadejaké, sme zjednotili tú tvár, čo pejte. Podľa mňa to stačí, veď treba vidno, že máme nejakú tvár, nie? Že netreba mať nejakú omietku, nejdem na bal. Tak mne to príde, že proste tie korektory nepracujú dobre s tým tinted creamom alebo make-upom alebo tak. No ja som si povedala, že nie je to ľúto ešte vyhodiť, takže ja to idem takto vyškrabať. A proste to dopoužívame až do konca. A ja jediné vlastne, čo chcem, nemôžem používať ani veľa korektorov, lebo tie jemné vrásočky, čo už máme dievčatká moje, tak sa mi proste zvýraznia. Takže ja to urobím len tak, že si tú modrú žilku, tam mám tie modré žilky, tak to také jemné, nie že by mi vadili, nevadia mi, mám ich rada, ale potom to tak do modra, do šediva vidno, takže to skúsime zakryť. Skúsime dneska nejaký iný štetec na to použiť, čo ja viem, čo? Mám tu ešte nejaký taký, čo by som mohla, tento od Kika. Skúsime tento na to použiť. Taký jemnejší, akože taký precíznejší, že malinký. Uvidíme, ako to bude vyzerať. No a chcela ešte povedať, že som si povedala, že už od novembra alebo decembra sa snažím chodiť, že jedenkrát do týždňa bežať. Ale mala som takú tendenciu, že ja som skúšala začať behávať pred 2 rokmi a vždycky som mala také obdobie, že 2 mesiace som bežala, hej, 2-3 krát do týždňa, potom ma to není to niečo, v čom som dobrá a není to niečo, čo ma baví. A to ja som športový typ, že mňa baví fakt kadečo. Ale proste ten beh, no ja si k nemu musím veľmi hľadať tú lásku. Proste zo začiatku som nevládala, však tak ako každý podľa mňa, že zo začiatku, keď začne behávať, tak to je No, pointa. A kúkajte, teraz vám to ukážem. Neviem, či si to sadlo, či je to dobré. A vyzerá to takto nejako. Ani neviem, či ma vidíte, ale hádam, hej. No, pointa, takže k tomu behaniu. Behávate? Dajte mi vedieť. Baví vás to? Dajte mi vedieť.
koľko behávate. A niekto si aj povie, kto nebeháva. Ale aj ja som to tak mala, že som si myslela, že zabehať, že 3 kilometre, keď vám niekto povie 4, 5, že nič. Akože 5 kilometrov zabežať. To je brutus. Ja teda behávam od 4,5 do 5,5, ako to cítim. A behávam pomalým tempom, že 7,20 mám tempo. Približne, hej, niekedy je to 7,10, niekedy je to 7,40, keď sú veľké kopce a tak. No ale dneska som bežala popri pláži v Marbei, takže úplne som dýchala ten morský vzduch, čo potrebujem ja na hlasivky. Som si bežala, hovorím si, kurňa Peti, kedy ťa to už začne baviť, kedy? Nie, že by ma to nebavilo, tá príroda, to premýšľanie, že som sama so sebou ma baví veľmi, ale je to náročné, fakt je to náročné. Bežala som 35 minút, takže chcela som také pomalé tempo, lebo že keď idete v tom pomalom tempu, tak dievčatá, som sa dozvedela, ak neviete, tak ráno nálačno, keď idete rýchlu chôdzu alebo taký beh iba v takej dobrej frekvencii, tak palíte tuky. Dobre, nie? No, skúsime dneska tento puder z tej korejskej značky. Volá sa to Hermish a je to teda ceramidový setting powder. Dobre? Máte k tomu inak aj takúto, ak sa to volá, labutinka. A inak je to úplne biele, lebo je to také transparentné. No a keďže je to ceramidové, tak my si to dáme. Poďme na to. No a takže som bola bežať a chcela by som chodiť raz do týždňa. Chcela by som si jedno ráno vyhradiť tak, že budem, lebo Maťko chodí ráno so Sofinkou a ja chodím po obede pre ňu do Marbei. No a chcela by som to teda urobiť tak, že jeden deň si vymeníme a budem chodiť ráno ja a že ráno si nedám lekcie až od obeda a by som chodila si takto zabežať, lebo chodím behávať tuto u nás v kopcoch v nedelu, ale hovorím, že by som si to vymenila za ten štvrtok kvôli tomu, že už bude teplé, som chodievala vždycky, lebo v nedelu mám rodinu doma, takže my si dáme v kľude ráňajky, kávičku s Maťkom a potom chodím okolo 1 behávať. Ale už začína byť teplo. Okolo 1 už bude 25 stupňov. V takom počasí není dobre bežať. Takže budem chodiť takto nalačno, paliť tie tuky. A vidíte, malovať sa toto, rozmýšľať, to není len tak. Poďme na bronzer. To je ten Dior, už som vám hovorila. Inak, koho zaujímavé čísla, ja som si všimla, že tie moje dievčatá, ktoré ja sledujem, oni vždy hovoria čísla. Takže bronzer číslo 03. Ideme si urobiť tak tie farbičky do tvary. No, takže dajte mi tipy, dievčatá. A ono to je, ja nechcem hovoriť, že keď má niekto 40 a viac, že my už nevládzeme a že my sme one. Nie, veď čo je v dnešnej dobe 40 rokov, preboha 50, 60 je v dnešnej dobe, že nič. Že podľa mňa nič, to sú mladí. 60-roční ľudia sú v mojom ponímaní, keď ja už mám vyše 40, sú úplne mladí ľudia. Proste. A môžu byť ľudia, ktorí majú 60 rokov a cvičia, sú vitálni a hento, a môžu byť ľudia, ktorí už majú aj 50 rokov a nevládzu sa ani zohnúť. To zase o tom potom, hej. Ale každý sme si strojcom svojho šťastia a svojej fyzickej kondície. Ale chcem povedať proste jednu vec. Proste keď som mala naozaj tých 15 rokov a behávala som v škole, tak to bolo jednoduchšie ako teraz. No. Ale to neznamená, že sa cítim, že som Včera som bola na prednáške zase. A jedna kočanda sa ma pýtala, že koľko mám rokov. A ona mi neverila, že mám 44. Tak ma to potešilo, dievčatá. Si myslela, že mám okolo 30. No. Pekné dne, nie? A takto by sme sa mali stále chváliť. Idem vás pochváliť. Babi, akože dneska vám to riadne sekne. Ste sa dneska už videli v zrkadle? Ste kočky? Musíme sa chváliť, lebo hej, tu je dosť všade. Poďme sa chváliť. Takže, bronzer máme. Ideme na licenku. Minule sme si dávali Dior. Poďme si dať dneska tu z Mercadony. Takže to je blush Luminoso, to znamená, že je taký, že tam aj tie trblietky trošku. A inak táto farba sa mi zdá, že je teraz na jar a na leto veľmi taká vhodná. A uvidíte, že ona naozaj taký ten lesk robí. A zdá sa mi, že aj takéto korálové farby celkom pristanú. Viete, čo urobíme? Už viem, teraz ma to napadlo. Miesto na lica a potom si to dáme na miesto tieníku tak do stredu. To bude pekné. Vyskúšame. Dobre? Vyskúšame.
Takže dajte mi vedieť, čo s tým behaním, dajte mi vedieť opäť vaše obľúbené produkty. A ja mám dneska niečo dome, to vám potom ukážem, sa z toho teším. No nie, akože dneska som si to včera kúpila. A za chvíľku vám to ukážem, lebo to budeme robiť. No, takto si to ja dávam, si to naťupkam, vidno to. Inak viete, čo som si všimla? Ja som vám už povedala, že milujem pozerať tieto videjka make-upové kadiaké. A keď pozerám na TikToku napríklad, alebo na Instagrame už namalované dievčatá, alebo tie rýchle videá na YouTube, oni ukážu ten make-up, oni nemajú žiadne pory. A že vraj majú filter, keď tam nemajú pory. Lebo ja neviem, či existuje niekto bez porov, ale ja pory mám. Aha. Vidíte? No ale ma to, keď som ešte nevedela o tých filtroch, tak ma to akože dosť, nie že deprimovalo, ale sralo, že ja chcem mať také katalógu. No a potom som pochopila, že nemusím, že je to v poriadku byť aj takto. No a poďme tak, že by som si teraz tuto takto akože dala taký odlesk jemný. Tak. A hneď vám idem ukázať tú novú vec. Dívajte. Včera som si kúpila novú vec. Ja som vám už hovorila o tom obočí, že mám dve veci. Keď sa dostanem k tomu. Že to je táto vec, že je blečia hnedá, ako ja mám asi farbu obočka. A potom tam mám ten Wet n Wild, tento priesvitný gelik, ktorý proste ja neviem. Keď si do toho ťuknete po 2-3 hodinách, no tak si proste to obočko dáte takto, hej. Napriek tomu, že tam máte ten gel a potom mi vlastne príde, že na čo to tam mám. Takže ideme vyskúšať novú vec. A ja som zainvestovala, dievčatá moje. Ja som bola včera v Sephore a kúpila som si Anastasia Beverly Hills. Prvý produkt od Anastasia Beverly Hills. Neviem prečo, ale mňa tá značka tak nejako ťahá. Ak to bude dobré, tak viete, ja som hovorila o tých tieňoch v minulom videu. Ak ste nevideli to ličiace video, bavia z ličení, kúpnite si. Tam som hovorila o tých tieňoch, že si ich kúpim a už som dneska hovorila Maťkovi, že v júni mám meniny. Možno dostanem Anastasia Beverly Hills paletku, tú maličku. Mne stačí tá malička. No, takže poďme vyskúšať tento gélik na obočie. Ideme otvoriť túto našu srandu. Ja som ešte nevidela, ako vyzerá. Ja som čakala na to je pekné. Dívajte, úplne také minimalistické, jednoduché. Mám ráda takéto jednoduché veci. A tu je, že Anastasia. Nádherné, nádherné. Že aj to je také jemné, že to cítiť, že to máte niečo drahšie, kvalitnejšie. Dám si trošku kávy ešte. No inak pozrite sa na tú pleťovku teda. Čo na to vravíte, bambole? Ideme na to. Ideme na prvý den. Aha, to je také ploské. Aha. Také ploské to je. Ideme si to vyčesať. Poďme na to. Že? A ja vám potom napíšem do komentu dole, lebo však ja to budem vydávať toto a strihať niekedy inokedy, hej, nie dneska. A ja večer uvidím, že či mi to teda vydržalo a dám vám tam vedieť, napíšem vám, že či som spokojná. Niekto si to až tak úplne hore češe, a ja si to tak nedám. No, takže takto to vyzerá. A vraj Anastasia Beverly Hills je vlastne výborná v týchto produktoch na obočko. Takže uvidíme, no. Poďme na to. Ježiš, ale akože je to aj príjemné. Ono je dosť príjemné, pretože som sa na to tak tešila. No je to príjemné, babi, je to také príjemné, čo vám poviem. Ale naozaj vám úprimne napíšem, že či to stojí za tie peniaze. Koľko to stálo? Hneď vám aj poviem, asi 18 € tuším. A už mám aj kartičku v Sephore, túto španielskej, takže mi pripísali body. Vôbec neviem, čo znamenajú tie body. Ale keďže tetuška vedela, že už bude mať tú kartičku, tak mi pribalila 2 vzorky voňaviek. Čo som bola rada, nie? A povedala mi vlastne, že budem si zbierať bodiky, ale kto má Sephora kartičku, napíšte mi, čo to znamená, lebo to som sa už nepýtala. OK, som spokojná. Opäť mám dobrý pocit, že mám Anastasia Beverly Hills babi na sebe. Kúkajte, počkajte, ideme to robiť ako influencerky. Čo vravíte, kočky? Čo vravíte? No neviem, ja som nadšená. Uvidíme. No a poďme teraz urobiť tú vec, čo som vám povedala, že dáme si taký, niekam nejdem dneska, iba učím online hodiny, takže dáme si toto ako tienik, ale mali by sme si najskôr urobiť, akože ten kútik nech je tmavší, nemôže to byť všade.
To nebude dobré. Urobíme to tak, že využijeme bronzer. Poďme využiť bronzer. Oramujeme si to očko, ako keby tuto, s tým bronzerom. Hops. Bo tak úplne jedno, je tam toho veľa nechcú. Tak. Úplne, že akože nič skoro, hej? Akože skoro, že nič. Ako keby to bolo len taká... Vidno to? Ja to vidím. Neviem, či to vy vidíte na kamere, ale to je fakt, že jemné. A ešte si to dáme z druhej strany. Nikdy som nevedela, ako mám ukončovať tieto tu tiene. Či to mám tak nejak rozplesknúť, dostratená, alebo ako, ale skúšam. Stále sa niečo nové učím. Ak máte nejaké tipy, triky, šup sem s nimi, však aj ostatné kočky si tu poprečítujú určite, že čo nové vo svete krásy. A ešte vám môžem povedať, kým tu takto keckame, že včera som počula takú zaujímavú úvahu. Natália Pažická, neviem, či poznáte, mi vyskočila na TikToku, taká simpoška. Aktivistka aj za práva zvierat a ona módu, tiež akože veľa rieši, hlavne teda módu a je proti rýchlym značkám, hej, čo robia kikiliot veci, ale hlavne teda, čo som chcela povedať, že sa mi páčilo jedno video a som sa nad ním normálne dneska zamýšľala, keď som práve bežala. Ideme na ten stred oka. A hovorila tam takú vec, že sa veľmi veľa teraz pozeráme do zrkadla, že inak si dohľadajte to video, ak vás zaujíma, že v minulosti ženy ani proste ľudia sa až tak veľa nepozerali do zrkadla. Aj som nad tým rozmýšľala, keď som bežala, hovorím si, hej, že keď som bola mladšia a tak, že som sa vlastne ráno pozerala, keď som išla do školy napríklad do zrkadla a potom až niekedy večer, keď som sa umývala, ale že teraz sa vlastne stále pozeráme do zrkadla, do telefónu, selfie, hento, toto a že potom sa moc riešime ľudia. A mali by sme viacej riešiť tú energiu z človeka a tak, že nikto nerieši, že či máte vlas skrútený takto, alebo tak. Všimnite si niekedy ľudí, ja si to všímam, že veľakrát idú ľudia takto a oni sa vlastne ani nepozerajú, že ani prejdú okolo vás a vlastne ani sa na vás nepozerajú, že ideme ako takí duchovia alebo s mobilom. Toto som počula jedného psychologa a ja si to veľa všímam. Posledné roky, fakt možno aj 4 roky, že si to ja uvedomujem a veľakrát idem tak, že všetko povypínam a fakt sa snažím si uvedomať kvety, stromy, hej, to pozerám sa, akože fakt, že pozerám sa, že to observujem, hej. A ľudia proste veľakrát iba takto idú a nič. A ja tak idem niekedy, keď som zamyslená, rozmýšľam nad svojimi vecami, ale skôr sme také mátohy už. No, ideme to skúsiť idem to dať prstom, lebo myslím si, že to pôjde asi lepšie. Krásna farba, že? Mne to hrozne páči, táto koralová. Kúkajte, babi, to je pekné. Príde do Španielska, pochválte sa, do Mercadony, šup. Tento blašík. Kúkajte, aké je to pekné. Mne sa to hrozne páči, teda. No, dívaj. Vidno? Vidno, že? Ja vidím. Ja to vidím. No a ešte budem počúvať nejaké zábavné príbehy, tak na budúce vám určite niečo zábavné porozprávam tiež. No to je pekné. Akože to je fakt pekné. Ale rozmýšľam, že do toho kutíka by som ešte niečo také blečie dala viacej, že toto nemáme tak na stred. Mne sa to ľúbi. Akože sa mi to fakt ľúbi. Lenže čo tam dáme? Viem, čo tam dáme. Toto mám tiež z Mercadony. Akože nie je to až také úžasné, ale je to celkom dobré. Je to takáto tyčinka, takýto tieň v tyčinke. A tento je taký, ukážem, však aj uvidíte na oku, taký úplne, že, neviem, či to je vidno, taký korálový, vanilkový. Mám ešte jeden zelený, ja milujem tú zelenú vojenskú farbu, aj ten mám. No ale tento tienik si poďme dať. Ja som odpadla práve, ja som zistila niečo. Som si vždycky myslela, že aj toto sa musí strúhať. Ja nenávidím strúhať ceruzky, že nenávidím to. Lebo si všetky vždycky dohodím. Povedzte mi, dajte mi tip na dobré strúhadlo, ktoré si zastrúhate ceruzku, ktorú treba strúhať. Som dneska strúhala túto, som si polko odstrúhala, kúkajte, aké to. Zle, celé zle. No a čo som prišla teraz na to? Že táto ceruzka netreba strúhať, kúkajte.
Vidíte? Ona je vysovacia. Bože, Peti. A tu máte ešte taký štetec na druhej strane na rozmazanie. Takže Mercadona. Škoda, že není Mercadona, že? My máme Mercadonu asi ako aj v DM-ku, že tam máte ešte aj také iné veci. Juj, ale to je pekné. Ešte takto si dáme na zvýrazku. Kúkaj. Lepšie s tým, či bez toho? Čo poviete? Než mi nehovoríte, ale nepočujem vás. Tak si budem musieť asi sama vystačiť s týmto, ale potom mi môžete napísať. Je mi ľúto, že veľa ľudí nereaguje akože že na komenty, že nekomentujú, ale myslím tým slušné komentáre, hej. Že ľudia väčšinou, keď majú niečo, že sú z niečo pohoršení alebo tak musia ako presadiť ten svoj názor a to musia napísať a aj keď si pozrite recenzie, že väčšinou recenzujú sa zlé veci, keď ste nahnevaní, tak to musím napísať. Ale keď sa vám niekto páči, alebo čo to veľmi málo ľudí napíše. A to ma strašne mrzí, lebo viem, že meníme svet, že začíname od seba, ja začínam od seba a vždycky, keď sa mi páči nejaké video, hoci koho, mám rada nejakého youtubera, ja otvorím video, v prvom rade hneď dám like, že hneď, aby som nezabudla. A druhá vec je, keď sa mi v tom videu niečo páčilo, alebo tak vždycky na konci napíšem komentár, lebo chcem podporiť tú tvorbu toho človeka, chcem ukázať, že mne sa páči tvoja tvorba, poď. Takže ak tu mám niekoho, komu sa páči moja tvorba, prosím vás, napíšte mi hocičo. Keď mi len pošlete kvetinku. Aspoň budem vedieť, že ste to teraz pozerali, kto mi pošle kvetinku. No, takže takto to nejako máme. Už si dáme len tú goš ceruzku hnedu. Minulo sme si dávali Mercadon, dneska som si ostrohala, uvidím, či si nevypichnem oko. Ja si to vždycky iba túto vodnú linku, hornú, sa mi zdá, že potom tie myhalnice vyzerajú také hustejšie. Je žal táto goš. To je fakt dobre. Ak prídem na struhátko, dobre, tak si ich viac kúpim farieb. Inak niektorí ľudia, že vraj nemôžu pozerať videa, keď si niekto maluje túto linku, lebo že je to také nechutné, alebo ja neviem, ako vy ste povedali, alebo že ich to boli. No ale kúkajte, vám ukážem teraz. Vidíte, jak to vyzerá, že tie myhalnice vyzerajú totálne huste. No a ešte urobme to, že by sme si teda vyskúšali dať do vodnej linky toto. Že ako to bude vyzerať, že či to akože rozžiari to očko, ale myslím, že hej, ak to dobre maluje. Aha. Dobre, nie? No a už si dáme len myhalnice. To si idem urobiť bez kamery. Ukážem vám, ako to vyzerá nakoniec, lebo nikto sa to nebude na mňa pozerať zase ako budem. Ináč, toto zrkadlo je perfektné. Tu sa vidím normálne. Keď chcem vidieť viacej, tak sa pozriem sem, ale toto mi stačí, nepotrebujem sa vidieť až tak detálne. Takže idem si na malé myhalnice. Použijem tú istú maskaru, lebo ja mám iba jednu. Keď ju domíňam, si kúpim druhú. Dobre? A minule sa ma niekto pýtal, ktorú, takže to je táto Lush Paradise od L'Oreal. Výborná. Výborná. Mala som aj tu High Sky, aj tá bola výborná. Takže odporúčam túto maskaru určite. Idem sa namalovať, ukážem vám finálny look. No ty kokos, toto vám musím ukázať. Vidíte ten rozdiel oko? Wow. No, takže takto to máme. Čo hovoríte? Mne sa to páči? Taký normálny, bežný, denný look. Ešte vám odporúčam jednu vec. A to je tento MAC Fix Stay. Som vám to zabudla minule, keď som sa líčila. Viete, aké je to dobré? Fakt toto. Ja som mala od Max Factoru jeden fixačný sprej už dávno, si rok dozadu a som ho ani nepoužila. Nevoňal mi, to je prvá vec, však ono to asi nemá vonia, ale tak čudne to voňalo ako topánky. Ani to nefixovalo podľa mňa. A toto fixuje, akože nie, že to fixuje, takže neviem čo, ale zdá sa mi, že akože sa vám ten make-up tak pekne uleží, že to tak pekne drží, že nemáte potom také všelijaké tie zhrubnuté miesta niekde. No poďme, ideme na to? Ja som to minule urobila sama. Maťko mi urobil fotku na to video predtým. Vy ste to nevideli. Tak teraz som vám to chcela ukázať. No, takže takto to vyzerá.
Odporúčam vám určite niektoré veci. Ja si dám ešte tento let na pery, nejdem si malovať ústa, lebo však vrajím, že mám iba online hodiny teraz. Idem sa už je nachystať, aby som mohla odučiť. Ňam, ňam, ňam. A ďakujem, že ste tu so mnou boli. Dúfam, že sa máte svetovo a hádam sa vidíme zase opäť na budúce. Nie hádam, určite sa vidíme niekedy na budúce. Čaute, pa, pa. Kamaráti, pozrite sa, je 9 hodín večer, malovala som sa medzi 10 a 11, keď som vám robila video. Poďte sa, ako vyzerá krásne ten make-up. Vidíte? Nič som s tým nerobila, nič. A to som sa aj chytala, učila som a kúkajte. Takže ten hydratačný Wet n Wild, ten tinted cream, pecka. Vidíte? Ináč tam bola taká mačka na streche. No a ešte obočko, dívajte, veď to sme skúšali. Obočko super, nie? Aha. Stále drží? Odporúčam.